Aké sú vaše silné stránky, slečna Malinová? Viem matematiku. Matematika sa hodí. Budete pracovať s ľuďmi. Avšak to nestačí. My hľadáme sťažiadosťovosť, pracovitosť a odhodlanie. Znalosť jazykov? Angličtina. Jožo, z prevádzkového oddelenia vie ešte japončinu a gréčtinu a to je len brigádnik. Ďalej. Prax v obore. Osvedčenia. Nič. Normálne by som vás tu už vyhodil za dvere. Avšak, firemná politika ma núti položiť vám ešte jednu rozhodujúcu otázku. Dokážete pripraviť cheeseburger bez toho, aby ste zabudli na uhorky?